Vodiča sme našli v bezvládnej polohe, opretého o volant. Po otvorení dvier sa našťastie prebral, nekrvácal a postavil sa na vlastné nohy. Nežiadal nič, len chcel ostať sám. To ako môžete takto jazdiť? Ja som nejazdil. A kto jazdil? Teraz ste vyšli von z auta. Hej, ale bolo tu jeden chlap som mňa. Keď som videl, čo robil, tak som sa iba otočil a no to... Ja neviem, no. On sa Kde sme vlastne? Sme pri Rádke. Po tom, čo si tento muž vykonal svoju potrebu pri havarovanom aute, nás a policajtov presviečal o tom, že on za volantom nesedel. Čo sa vlastne stalo? Ja neviem, ja som spinkal vedľa. Ja neviem, ja som bol vedľa šoféra. Čiže vy ste nešoférovali? Aj boli na to chlapi, robte dačo. Čím bol muž triezvejší, tým viac sa sťažoval na bolesti kľúčnej kosti. Miestami hovoril nezrozumiteľne a potom to opäť na neho prišlo. Triezvy to nebol. Na základe dýchovej skúšky bolo vodiča zistené 0,74 mg alkoholu, čo je viac ako 1 promile. Muž napokon skončil v Lučeneckej nemocnici. Lučeneckí hasiči si na mieste nehody museli poradiť s vytieknutou naftou a presné okolnosti nehody zase zisťuje polícia. Skúste, musíte silno kúkať. To vám nepoviem, že stačí. Ešte kúkať. Z Fíľakova okolia pre televíziu Joj, Števo Bodor.